Ja som vyrastol ako klasický street skateboarder a v nejakom veku už som prestal cítiť to zadozučinenie toho, takú tú radosť z toho skutočné hrotenia, dá sa povedať, toho klasického skateboardingu a viac som mal aj potrebu tak vnútorne som hľadal ten flow toho celého a tam som objavil ten surfskating a prvýkrát, jak som sa postavil na surfskate, tak v tom momente som vedel, že to je ono. Tam je proste flow. Tam sa chceš dostať do nejaké plynutia, do nejakej jazdy a v nej tak dlho zostať a tak dlho pobudnúť, jak je to len možné. Je to niečo, na čo je, verím, takisto niekde priestor a čas a pre mňa to po nejakých 30 rokoch, 35 môjho života nastal ten čas, kedy som viac a viac hľadal ten flow a takéto zjednotenie sa tú vlnu a to zjednotenie sa s tou vlnou a s tou jazdou skôr hľadať niekde svoje hranice a dávať si tam prekážky a snažiť sa ich prekonať. A preto pre mňa surfskating a čím som starší, tak a tým viac oceňujem práve ten surfskating. Ale stále obdivujem aj ten skateboarding a niekde vo mne to stále je, ale ja už to nepotrebujem.
Tenis a skateboarding boli vždy moje dve najväčšie vášne. Sú to dva svety, ktoré sa neúplne znášajú. Ako nádejný tenista sa zdá úplne šialené venovať sa skateboardingu, tak nebezpečnému športu, kde jediný chybný krok môže znamenať vyradenie na kľudne aj celú sezónu. A pre všetkých okolo mňa, pre trénerov, rodičov, to bolo úplne šialenstvo. Myslím, že tak trochu nenávideli všetci a všetci sa báli toho, že táto vášeň je pre mňa tak dôležitá a že akékoľvek argumenty k tomu padnú, tak ja aj tak vyťahujem skate a idem jazdiť a nedám sa zastaviť. Nejakým spôsobom som si sám uvedomoval, jak je to nebezpečné, jak to není správne pre moju tenisovú kariéru a zároveň som sa toho nemohol zbaviť a musel som v tom pokračovať, nech sa dialo, čo sa dialo. Nejakým spôsobom to bolo také, sa hovorí love and hate story, skateboarding a tenis. Ale práve z tenisu pramenila hlavná inšpirácia pre naše soulboardy. Ako tenista som sa vždy snažil o tú najlepšiu a najzdravšiu techniku a to zásadne ovplyvnilo celý môj pohľad na funkčnosť skateovej dosky. Myslím, že predovšetkým pre tento iný pohľad sú naše dosky tak jedinečné. Dobre viem, ako je pre každého hráča dôležitý správny postoj, technika úderov, raketa aj výplot. A preto verím, že aj každý jazdec by mal mať presne takú dosku, aká vyhovuje jeho veľkosti, váhe a štýlu jazdenia. A preto sú naše dosky také, aké sú. Živé a ergonomické, pretože sú inšpirované ľudskou anatómiou a prirodzenými pohybmi tela. Ich tvar podporuje správny postoj a zdravšie fungovanie svalov. Tak ako je správna raketa akousi predĺženou rukou tenistu, tak sa aj naše soulboardy stávajú živou súčasťou jazdca a jeho jazdy. Dobrý tréner pomáha hráčovi zlepšovať sa a presne to robia naše dosky. Sú vlastne taký nenápadne pracujúci tréner. Pôvodne ja som nemal vlastne s podobnou výrobou ani so skateboardami a s dizajnom a s podobnými vecami nič spoločné. Ja som vlastne bývalý tenisový hráč a tenisový tréner a 14 rokov som viedol tenisovú školu v Rakúsku, kde som sa zaoberal vlastne, dalo by sa povedať, niečím úplne iným, jak soulboardy, niečím úplne iným, jak surfskating alebo surfovanie a čokoľvek s tým spojené. Ale není to pravda, lebo spoločné vlastne aj pri tom tenise, aj pri tom surfingu je to, že človek je tam absolútne až doslova nútený byť plnohodnotne, mentálne, psychicky aj fyzicky tu a teraz. Že tam, to, čo sa tam odohráva, je vlastne zdá sa to byť veľmi dva odlišné svety, ale zároveň to veľmi, veľmi podobné, lebo človek je tam skutočne aj na tom kurte tenisovom, v tom zápase alebo v tom tréningu, takisto aj na tej vlne alebo na tom skate. Je skutočne plnohodnotné tu a teraz a je v určitom flow, kde všetky systémy idú úplne naplno. A tie roky, čo som pracoval ako tenisový tréner a coach a mentálny coach, tak bolo pre mňa fascinujúce sledovať, jak strašne veľa a jak rýchlo sa človek dokáže dostať pomocou toho surfskateu s veľmi, veľmi jednoduchým prostriedkom, jak rýchlo sa dokáže dostať do toho flow a do toho plnohodnotného tu a teraz. Takže mohlo by sa zdať, že sú to úplne dva odlišné svety, ale není to pravda, pre mňa je to tak povediať stále to isté. Tak ako som dostával tých ľudí na tom tenisovom tréningu do tu a teraz v plnom prežitku a v plnom flow, tak verím, že to, čo sa teraz odohráva cez surfskating a cez tie naše dosky, tak je vlastne
presne to isté, no, že je to prostriedok, ktorý dostáva ľudí do toho skutočného stavu prítomného a do tej prítomnosti plnohodnotného tu a teraz. Tak preto je to pre mňa vlastne takto spoločné. Zapíname to a ideme to na ďalšiu. Ja sa s Drahom poznám už dlho, 20 rokov a v podstate som to odsledoval od začiatku, kedy začal robiť a kedy vyrábal prvé dosky, ešte keď žil v Alpách a tie jeho prvé pokusy. A nejak som bol stále pri tom. A roky išli, Drah už pomalinky založil firmu, ja som vlastne robil niečo úplne iné, lenže potom došla pandémia, covid, môj biznis to potopilo úplne a Drahovi sa začalo dariť, takže potreboval pomoc, tak vlastne tak sa stalo, že sme pred 2 rokmi začali spolu robiť. No a ja keď som nastúpil, tak tá výroba, ja som to nazval paleo výroba, bolo to také vtipné, no Draho to robil všetko tak ručne, on je taký športovec, tak nevadia mu také tie fyzické výzvy, takže šmirgal na paličke a brúsil dosky. To sa mne zase nechcelo, ja som taký lenivejší človek, takže sme sa rozhodli, že tú výrobu nejak zefektívnime spolu a zjednodušíme. A to bola vlastne tá výzva, ktorej som tu čelil od začiatku ja, no, že nejakým spôsobom to dať dokopy. Vymysleť, jak to vyrábať, aby sme si pri tom nezodrali ruky a aby tie dosky vyzerali dobre, a vyzerali tak dobre, ako vyzerajú. Takže to bol proces, ktorý nám zabral nejaký čas a hodne sme si pri tom potrápili hlavy. Museli sme si strašne veľa vecí vyrobiť sami, vymysleť, že tá výroba je hodne taká unikátna, že pochybujem, že niekto takto niekde na svete vyrába dosky. Je to celé vymyslené úplne od základu nami. V podstate všetky tie procesy, veľa nástrojov sme si museli vyrobiť sami, veľa vecí, veľa tých procesov. Bolo to hodne pokusov, omylov, nie všetky vyšli dobre, ale vždycky nás to niekam posunulo a tá výroba je teraz nastavená parádne. Že
vyrábame krásne dosky, tá kvalita je vysoká. Je to na tých doskách vidieť. Pre mňa skutočne nebolo v žiadnom prípade možné uverejniť a ukázať ľuďom, jak tá technológia vyzerá, lebo dá sa povedať, že žiadna technológia ani neexistovala. Že celá technológia som bol v podstate ja a pílka, brúska a moje nadšenie a ochota to celé s tým šmiglom brúsiť a dať to celé dokopy. A musím sa priznať, že to bolo aj dlhú dobu také, že keď sme začali byť viac a viac populárni a ľudia začali doceňovať vlastne tú remeselnú, tú krásu a takú aj postupne takú tú technologickú vyspelosť toho produktu, tak ani nebolo možné pre mňa nič také uverejniť, lebo som sa nejakým spôsobom aj hanbil za tú primitívnu technológiu, ktorú máme. No, v tom názve Soulboardy je na konci DIY, Soulboard DIY. No a to DIY je v podstate aj, alebo bol dlhú dobu taký skutočný program aj toho celého, že tam všetko bolo doslova a do písmena vyrobené na kolene a bolo pre mňa dlhú dobu trapné vôbec ukázať, že to takto robíme, lebo som neveril, že to ľudia príjmu. Zvedí sa? Chodí sa ešte? Tak ako sa sedí. Není to vlastne cool? Neviem. Že ste doma, kde sa robá skatey, či ani si to tak nepripadá? Neviem vôbec. Inak si to nezažil? Som zažil, že si ráno odišiel do práce a po obede si sa vracal. No. Ale ste by sa to ľudí? Že robíme takto z domu? Jo, že nemusím počkať asi do 6 hodín, kedy prídeš, aby sme si mohli zabajkovať nebo zaskejtovať, ale tak. Rozumieš. A to, že môžeš robiť dizajny na prkná, to si rád? No to som práve že rád hodná. Aha. Aj si hrdý, že tak že toľko dizajnov tvojich je takých obľúbených? Áno. Jo? Daj si teda soulboardy, dobrý je to live takto. Dal by som tomu lajka odbier. To je fajn. Čím chceš byť? Chcem prebrať fotati do túto firmu. Vážne? Že by si robil skatey tiež? Jo. Jak by si to celé vymyslel, povedz? Neviem. Ale už je to tak ako vymyslené. Ale čo by si tam rád robil? No robil to, čo robí teraz toto no. Vyrábali. Môžem sa trochu povoziť? Jo.
Jak to má vlastně, když celé funguje vlastně ten... Jo, ano, to jste říkal. Tamhle třeba čajový pytlík na stromě, no, tak já nevím, jak to funguje tady u nás. Jak to celý zvládáme? Já nevím. Se na to ptají lidi, ale já nevím vlastně. Prostě myslím, že to souvisí s tou cestou, že když to děláš tak pro tebe správně, jak věříš, že to má být, tak nebo my to tak děláme, jak věříme, že to má být, tak ta energie se vždycky někde nazbírá ještě, no. Hodně inspiruje to Drahová energie, kterou ono do toho dává. A že aby jsem se nikdy do takových věcí nepouštěla, nebo neměla odvahu pouštět, ale on nemá moc strach z něčeho, takže to je taky velký jako drive, ten jeho pionýrismus, který všude cítí. Taková deska, proč se jmenujeme Soulboardy, byla tahle, ta vznikla vlastně, když se nám rodil náš první syn a Draho ji pořád strašně dlouho nemohu dokončit. A snad podle mě dělal i měsíc, možná i díl. A sice teda Silva nemá modrý oči, ale co má je, prostě na konci udělal Draho takový jakože vtipnej tah, že tady udělal jeden zub zlatý. Zasmáli jsme se tomu, ale vlastně nakonec je to tak, že náš syn tam na tom místě nemá zub. Takže prostě se nám to zdálo všechno takový magický. Máme toľko tých dizajnov, že my to skutočne máme, že tie dizajny a tie prkná sú každé iné a že to sa nejak toho, no ja sa toho neprižerem. No Je to tak, mě to vlastně jako pokaždý baví, že co si ten člověk vybere za desku, že mě to jakože fakt to mě neunaví, že pokaždý, když vidím nový mail nebo prostě novou zprávu někde, že na Sejrfon, tak já jsem prostě pokaždý napnutá, že kdo to bude a jaká bude ta jeho deska, že úplně. No jaký je zdroj tej kreativity teda? Samozřejmě tantrický sex. Čekal som inú. No tak jaký máš zdroj kreativity? No budeme muset ty kurzy v Bratislave už stopnúť, Evželína, čo dávame do odpisov. Začnem tam ja chodiť. Takže vlastne my si to ani nevybrali, ani nemôžeme si, že to vyzerá, že zobrali osud do vlastných rúk a splnili si svoj sen a tuto dvaja, že ja ani neviem, jak by sme mohli robiť niečo iné. Ja si ani nemyslím, že by sa to dalo a vlastne sa to ani nedá a ty si to rozhodla, ne? A ty, ja tež ne, tak... Tak takto sa to robí. No a čo je to vlastne ten soulboarding? Pre mňa osobne je to určitý vnútorný stav mysle a tela v momente, kde všetko nepotrebné na chvíľu zmizne a mojich starostí, problémov, a to, čo zostane, je jednoduché a krásne.